Je už odtedy niekoľko rokov, ako som sa tu u vás v športovom klube pristavil a ako sme sa takto spolu bavili a teda využil som to, že je aj začiatok roka kalendárneho a teda aj mnohokrát čas na také obzretie sa alebo bilancovanie do roku minulého. Takže skúsme začať práve tým, čo rok vy a rok 2017. Ako sa vám darilo po všetkých stránkach, no a samozrejme po tej športovej súťažnej. Tak rok 2017 bol v športovom klube, alebo niesol sa v znamení troch vrcholov. Takých jedna vec bola športová stránka, ktoré bolo pre športový klub veľmi dôležité zásobiť reprezentáciu Slovenskej republiky kvalitnými hráčmi tréningovej príprave. To sa nám v roku 2017 podarilo tým, že naši hráči Jan Riapoš, Maťo Ludrovský vyhrali vo svojej skupine postihnutia aj titul majstra Európy, aj titul majstra sveta. Čiže to bolo taký, by sme povedali, taký comeback naspäť na úspechy, pretože rok 2016 v Riu nám veľmi nevyšiel, ale sme radi, že sa nám podarilo znova naštartovať reprezentáciu a hráčov športového klubu. Ďalším významným bodom v našej činnosti v roku 2017 bol už jubilejný 15-ročný mestskej ligy, ktorý sa ukončil alebo končil v apríli. Tradičný, myslím, že jediné na Slovensku takéto podujatie, čo sme sa vyprávali s nejakými našimi známymi, existujúci podobný turnaj mestskej lige v stolnom tenise, kde hrajú registrovaní a už aj neregistrovaní hráči, teda hlavne neregistrovaní plus registrovaní hráči. Vyplýva to z toho, že v Žarnovici sa už tak rozrástol alebo rozbehol stolný tenis, že máme problém zohnať neregistrovaných hráčov. Takže v lani bol jubilejný 15 ročník, ja som rád, že sa aj v tomto roku podarilo rozbehnúť ďalší už 16. V úvodzovkách nebije sa to spolu, teda keď niekto, kto dobre hrá, zrazu má hrať s niekým, kto ako tomu to môže liesť na jednej strane na nervy, že tam furt naháňajú tú loptičku a ten zase môže byť nešťastný, že v podstate s takým profi. Bola to taká polemika, aj stále sa vedie, ale prišli sme k tomu, že tí neregistrovaní hráči, keď na začiatku boli troška proti tomu, prišli na to, že má zmysel hrať s tými registrovanými hráčmi a je to pre nich vlastne veľmi dobré, zdokonalujú sa a už sa pomaly dobiehajú. Hovorím, keď na tom prvom ročníku Žarnovická nemala ani jedno mužstvo registrovaných hráčov alebo maximálne 4-5 hráčov, dnes sú v Žarnovici 5 silných registrovaných mužstiev, to znamená minimálne 20 hráčov. Keď zoberieme, že Mestská liga má momentálne 8 družstiev po 3-4 hráčov, tak je to už, nie všetci hrajú medzi tými registrovaní, ale je to už kvantum hráčov. Takže my sme radi, že sa prostredníctvom mestskej ligy hrá už aj ten kvázi profesionálny stolný tenis v Žarnovici. A takým tretím bodom v našej minuloročnej práci bolo, alebo v našom fungovaní bol 7. ročník tradičného stolného tenisového maratónu 24-hodinového, ktorý vlastne je takým našim vnútorným alebo srdcovou, takou našou srdcovou záležitosťou, že nielen hrať stolný tenis, ale aj pomáhať a spájať ľudí, ktorí v tom momente, v danom momente potrebujú nejakú tú pomoc a vyskúšať si tých 24 hodín vydržať, hrať ten stolný tenis a pomôcť počas toho maratónu, vieme, že sa robí nejaká zbierka. Takže v lani to bolo venované súrodencom Marekovi a Emke Tomovým, ktorým sa vyzbierala istá suma na rehabilitačný pobyt, keď sme dostali krásne fotografie, my sme radi, že sme mohli takto obidvom pomôcť. A za tých posledných 7 rokov, za tých 7 ročníkov sme vyzbírali spolu 5000 eur, čo je, myslím, že veľmi slušná suma. Viem, že to má teda, lebo tak chodíme aj my pravidelne na tieto podujatia, má to stúpajúcu tendenciu, teda tendenciu v zmysle sumy, teda, ktorá narastá, dá sa povedať, kým predtým ročníky, teda prvé ročníky sa začínali s pár stovkami, tak to nazvem, tak už je to teraz v tisícoch doslova, ale má skôr zaujíma tá tendencia po tej ľudskej stránke, lebo nikde sa nehovorí o tom, že koľky prišli si zahrať a tak ďalej. Skratka ma zaujíma, chodí viac na tento 24-hodinový maratón? Alebo sú to takí tí skalní? Tak my dávame vždy správu, sa týka vyhodnocujeme celé to podujatie, pretože aj my, aby sme mali nejakú spätnú vec, buď sa to oplatilo, či to malo zmysel, aby to nebolo ozaj len o tých ľuďoch, ktorým sa to zbiera, ale aby to malo tú našu nosnú myšlienku, že spájať ľudí tým stolným tenisom, ktorý je šport vlastne pre všetky vekové kategórie, aj
nielen kategórie vekové, ale aj, povedal by som, zdravotné. Není problém, či je telesne postihnutý alebo nejako inač. Takže je to zaujímavý šport, ktorý sa dá začať a robiť v každom veku. Takže keď sme to v Lani tak bajočko rátali, tak to bolo tých 100-120 ľudí. Mm-hmm. Ale pre nás má veľký význam aj to, že tie rodiny, ktoré sme zbierali predtým, sa vždy stretnú u nás, povyprávajú, odovzdajú si skúsenosti a aj vlastne tento ročník, ktorý pripravujem teraz, už vyšiel z nejakých tých zájomných rozhovorov, ktoré začali na vlanejšom ročníku. Čiže vy vlastne takto spájate takéto rodiny, sme radi, ktoré sa potom možno aj inokedy inde stretávajú pomoci, lebo tak, majú možno rozdielne tie choroby, teda jasne. Myslím, tie postihnuté detičky väčšinou, ale teda každopádne tá rodina je stále v tom. Sme veľmi radi, že už to nie sú len ľudia zo Žarnovice, z okolia Žarnovice, ale veľmi sa nám páči spolupráca alebo prístup s priateľmi alebo s priateľov z Dolnej Vsi. To je malá dedinka pri Kremnici, s ktorými my sa stretávame za zelenými stolmi počas majstrovských zápasov, ale už stajal prišiel pán starosta so svojím kvázi nejakým obecným zastupiteľstvom, s tými hráčmi prišli a skutočne boli tu počas toho maratónu a veľmi sa im tá akcia páčila. A už sú nedočkaví, kedy bude ten ďalší ročník. Čiže už máme od nich prísľubené, že prídu aj tento rok. Aj s pani starostkou z obce Ihráč. Takže veríme tomu, sa to pomaly dostaneme. Dostaneme aj k tomu novému ročníku, teda tohto ročnému ročníku. Ale teda, aby sme to uzavreli ten rok minulý, tak ešte teda boli nejaké akcie, také väčšie samozrejme. Toto sú naše tri hlavné veci, ktoré sa snažíme nejako posúvať do ďalšieho roka, do ďalšieho ročníka, aby to malo nejaké to nadväznosť a aby sa ľudia tuno spoznávali, stretávali, hrali ten stolný tenis. Popri tom samozrejme, že prebieha súťaž normálne v stolnom tenise. V Lani sme hrali tri súťaže, 3. ligu, 4. ligu a 5. ligu, čo sú krajské a okresné oblastné súťaže. A plus naše priestory využíva cirkevná základná škola a špeciálna základná škola na hodine telesnej výchovy. Plus samozrejme tie stolné tenisy, ktoré hrá verejnosť, útorky a štvrtky večer. A veľmi dobre rozbehnutý program Jumping, Terix a také veci, čo sú pre ženy, dievčatá, ktoré tu pravidelne pondelky, stredky, piatky, večere sa stretávajú a cvičia, robia niečo pre svoje zdravie a vlastne využívajú ten voľný čas, myslím, že celkom vhodným spôsobom. Takže toto je, myslím, že naplnený program nášho športového klubu, že priestory nielen uzavrieť pre seba, ale otvoriť pre širokú verejnosť. To je to, myslím, to je náš gro, náš záujem. Dobre, tak myslím, že je ten čas, že by sme sa preklenuli do roku 2018, takže čo všetko pripravujete? Štandardné a možno aj niečo nové, niečo neštandardné v úvodzovkách? Ak by som mohol, by som nejako tak postupne, čo vlastne v tomto roku, tak už vo februári budeme poriadať v spolupráci s mestom Žarnovica a teraz s oddelením kultúry, mládeže a športu a na podnet na poslanca Števka Balka, že aby sme spravili nejaký kvázi retro turnaj. Pretože ten stolný tenis na tej kvázi profesionálnej úrovni už sa hrá s určitými raketami, ktoré majú poťahy, tie majú rôzne vlastnosti a už bol problém, možno, že niektorí nechceli schodiť, že na tej turnaj sa zúčastňovať, bol tam ten veľký rozdiel, tak sme sa rozhodli zrušiť túto výhodu špeciálnych raket, ktoré s nimi hrávame a sme vymysleli taký kvázi lopár turnaj, že sa to bude hrať vlastne nejakou tou raketou drevenou úplne, že bez nejakých poťahov, takže je. Takže preto ten názov je to retro. Je to retro lopár a také veci. Teda vyslovene drevo. Drevo. A všetci na jednej úrovni tým pádom. Takže všetci budú mať možnosť zahrať si s tým. My budeme radi, keď prídu nejakí noví ľudia, noví hráči a možno sa im to zapáči a začnú potom hrať aj či už tými raketami, niečím iným, ale toto by mal byť turnaj hlavne pre tých ľudí, ktorí chcú zmazať nejaký ten rozdiel, chcú si prísť zahrať. Veľmi dobre sa nám osvedčila spolupráca s učilišťom našim, alebo strednou školou, už tie nové názvy niekedy sú také rýchle, že nestačí sledovať, zaznamenať. Takže pán riaditeľ v rámci odborného výciku nám vyrobili krásne rakety plus aj ceny pre všetkých účastníkov. To som sa práve chcel spýtať, či si musia zohnať a doniesť vlastné takéto drevené nejaké. Ono v propozíciách je napísané na tých plagátich, o ktorých myslím, že ešte stále beží aj na panoráme, že vlastne je zabezpečených 26 takýchto drevených lopárov,
najviac hráčov môže hrať naraz 16, takže máme aj do rezervy, keby náhodou sa niekomu zapáčil, prípadne by sa mu podarilo zlomiť to, ale máme, si myslím, že zabezpečený servis veľmi dobrý, takže kľudne, treba len chuť, športová obuva by tu bola, občerstvenie zabezpečíme, hrať je čím. No, povedzme sa hneď aj kedy to teda presne, myslím. Takže termín, ten presný termín je 24. február, od 10. hodiny sa začne hrať, ale by som poprosil, keby začali prísť, alebo teda by prišli záujemcovia, tých 9.15 začne prezentácia, aby sme mohli vylosovať. Aby do sa skupín, teda o tej 10. začal. Budú len základné skupiny, muži, ženy nad 18 rokov, pretože tie rozdiely budú tým náradím zmazané. A hovorím, bude to viac pre tú zábavu, je to, je to športovo-spoločenské podujatie, ktoré je skutočne nie za účelom športových výkonov, ale tých spoločenských stretnutí. Áno, zábavy v podstate. Ešte povedzme, že či tie pravidlá, keďže sú takéto lopári, zostávajú rovnaké? Alebo pravidlá sú tam nejaké, ostávajú ako prestolný tenis, takže aby to bolo asi nové, aby to nebolo niečo ďalšie. Navyše je to zrozumiteľné počítanie, budeme mať rozhodcu, ktorý tu bude, takže není žiadny problém. My sa tešíme a chcel by som vyzvať aj touto cestou. Netreba na sa účasť, báť, áno, treba, že si, je to treba si prísť zahrať a budeme veľmi radi. Je to na srandu a nie na výkon. Je tam nejaké to štartovné, ale to je skutočne takéto symbolické, ktoré znova bude použité na účely, na propagáciu a ďalej takto. Dobre, takže toto je asi to najbližšie to podujatie. To je to februárové. Hneď v marci potom máme, pokračuje od októbra, pokračuje vlastne ten 16 ročník mestskej ligy. A v októbri, pardon, v marci, 1. marca začínajú štvrťfinálové zápasy. Tento rok hrá 8 družstiev, 22. februára končí základná časť, 1. marca začína štvrťfinálové tzv. Vyraďovacie boje a 10. marca všetkých pozývam na 17.30 začínajú finálové zápasy, ktoré sú, myslím, že veľmi, veľmi zaujímavé aj zo stránky športovej, aj z tej stránky, že sú to všetko Žarnovičania, čo hrajú tú mestskú ligu, pretože to je súťaž pre Žarnovičanov plus pri mestských častiach, takže môžete tam spoznať hráčov alebo ľudí, ktorých stretávate niekde na ulici a možno aj neviete, že hrajú stolný tenis. Takže treba sa prísť pozrieť, treba ich pozbudiť a je to fakt znova pre občanov Žarnovice. Áno. A ešte teda? A záleží taká novinka, čo tento rok, nie že novinka, ale je to novinka v tom smere, že nie je to v tom termíne pôvodom, ako bývali tie predchádzajúce ročníky v stolnom tenisovom maratónu. Čiže tento rok sme posunuli maratón na termín 6.-7. apríl. Čiže 6.-7. apríla bude dôvod, 24-hodinový turnaj, stolnotenisový maratón. A je to z toho dôvodu hlavne, že 6. apríl je vyhlásený celosvetový deň stolného tenisu. Tento rok prvýkrát sa do toho zapája aj Slovenský zväz stolného tenisu a vyhlásil takú kvázi súťaž na projekty a tie projekty, ktoré vyberú, tých najlepších pár projektov vyberú, podporia tiež finančnou sumou. Akou sumou to bude zatiaľ nie je známe. My sa do tohto projektu sme sa teda do tohto podujatia sme sa zapojili s tým zámerom, že chceme predstaviť svoj projekt, ktorý už vlastne má svoju tradíciu, má svoju históriu nejakú. Je to znova o tom, že propagácia stolného tenisu, spájanie ľudí, takže my vlastne túto myšlienku už nejaký ten rok robíme v Žarnovici. Uvidíme, požiadame o, teda zašleme projekt, požiadame o podporu, či príde alebo nepríde, je na rozhodnutí niekde inde. No, my budeme minimálne radi, že sa dostane do povedomia Žarnovica opäť nejakými tými svojimi aktivitami. A ak to vyjde, bude to veľmi znova to bude použité na rehabilitačnú liečbu. Tento rok to bude zbierka spojená, alebo teda maratón spojený so zbierkou pre štvoročné dievčatko, ktoré je postihnutý Downovým syndromom, je obyvateľka mesta Žarnovice, aj keď to meno Thea Mai Van Nguyen neznie veľmi žarnovický, dokonca ani slovenský, ale je to obyvateľka mesta Žarnovice. Ja som sa dneska dokonca vyprával s jej maminkou, sme sa stretli, donesla mi nejaké fotky, takže sú obyvateľ Žarnovice určite. Ale, tá tradícia preglejka a občania Vietnamu tu je už dlho, takže sú to naši občania, takže pozývam znova všetkých ľudí, aby prišli. V inom termíne, ale inom štandardne. Termíne, ale je to, hovorím, je to len zhodovo konci tento termín, pretože keby bol napríklad 6. apríl streda, alebo útorok, alebo iný deň, tak by sme do toho nemohli sa zapojiť. Táto akcia skrátka musí prebiehať len tento deň. Tento deň, takže skúsime, uvidíme. A ja keď som si pozeral tie aktivity, ktoré prebiehajú po celom svete v minulých rokoch, tak som tam spoznal ľudí a hráčov, či už zo Spojených štátov, alebo z Veľkej Británie, alebo z Nigérie, s ktorými som sa stretával počas našich turnajov, či už paralympijských alebo majstrovstiev sveta. Takže poznáme tých ľudí, ktorí sa tam stretávajú na takýchto podobných akciách a budeme radi, keď
prídu, alebo keď pôjde Žarnovica do sveta, aj s takým nejakým projektom. A ak to teda vyjde, tak to vyjde o to väčšia môže byť väčšia suma výsledná. Tento ročník bude v spolupráci so Slovenským paralympijským výborom pod záštitou pána primátora Žarnovice Kamila Danka, ktorému sme veľmi radi, pretože minulý ročník zastrešoval pán farár Peter Hudec, ročník predtým viceprimátorka Alenka Kazimírová, tento rok hovorím Kamil Dankom, sme veľmi radi, že ľudia alebo takíto predstavitelia mesta majú záujem o dianie aj v našom športovom klube. Dobre, a to je teda tá posledná v úvodzovkách veľká... Áno, veľká... na základe toho, že naši stolní tenisti sa tak dobre v roku 2017 predstavili na tých svetových fórach. K prvému prvý vyšiel zoznam hráčov, ktorí sa priamo klasifikovali na majstrovstvá sveta, telesne postihnutých, ktorí budú v októbri v Slovinsku. Tak zo 6-5 hráčov slovenskej reprezentácie znova sú to 4 naši športového klubu, takže ja som veľmi rád, že ten športový klub sa znova športovo rozbieha aj výsledkov a sme radi, že to gro tej reprezentácii po tom neúspechu roku 2016 sa znova našlo v tom športovom klube Žarnovice. A kedy bude najbližšia paralympiáda? Teda, najbližšia paralympiáda bude niečo veľké, teda nemusí veľké to byť... bude v roku 2018 v októbri. Čiže v Slovensku, áno. Takže, ale tam sa už rebríčky a nominácie uzatvárajú vždy k prvom prvý daného roku. Čiže kto chce ísť na majstrovstvá sveta v októbri, už musel byť v rebríčku postavený dobre prvého prvý. A my máme od nás pôjde teda... A od nás z piatých reprezentantov pôjdu vlastne štyria hráči. Je to Jan Koriapoš, Maťo Ludrovský, vlastne vlaňajší majstri sveta, majstri Európy. Boris Trávniček získal tretie miesto na majstrovstvách sveta v lani. A Mirko Jambor, ktorý bol druhý na majstrovstvách Európy, sú štyria hráči. Plus Richie Chete, ktorý je z Galanty, takže z piatých hráčov máme štyroch. Budeme ešte žiadať divokú kartu pre Peťa Mihálika, ktorý je takisto našim členom, a Alenku Kánovú. Uvidíme, či sa nám podarí, či dostaneme alebo nie, to už je potom v rukách organizátorov, ale verím tomu, že Možno aj ďalší Žarnovičan. Však oni boli na nejakých... Áno, však sú to skúsení reprezentanti. Len sa im nepodarilo. Vlaňajší rok Alenka veľmi pekne strávila. Vlaňajší rok privedla na svet svoju druhú dceru, čiže z materských povinností. Nenazbierala určitý počet bodov, aby sa dostala, ale figuruje veľmi vysoko rebičko, takže veríme, že to tam dostane. A Peťo Mihalík majú dlhšie zdravotné problémy, tak uvidíme, ako sa k tomu postaví medzinárodný výbor, či nám dajú alebo nedajú, ale ak nie, tento rok sú to veľmi, akože sú ašpiranti na účasť na paralympijských hrách roku 2020 v Tokiu. Dobre, no mne na záver nedá, my sme sa pred pár rokmi rozprávali vyslovene na túto tému, vy ste chceli vtedy teda stavať, rozširovať toto paralympijské centrum tu v Žarnovici, ale sa vám nedarilo z dôvodu takých alebo onakých a viem, že tam teda vtedy prebiehali nejaké súdne spory, tak idete stavať, ukončilo sa to? My chceme stále. Stále sme pripravení. Ale... Tá dokumentácia stále pripravená, stále je schválená. Samozrejme, že už tie termíny, ktoré boli schvaľovacie, neplatia. Čiže keď vyjde znova nejaká možnosť sa do toho pustiť, tak musíme oživiť tie oprávnenia, to znamená, či už od elektrikárov, plynárov, telekomunikácií, všetkých týchto vecí. Ale ja si myslím, že keď tie podklady, tá výkresová dokumentácia vtedy bola schválená, bola dostačujúca, mohla byť aj teraz. Jediný alebo taký najvážnejší problém bol prístupová cesta. Prístupová cesta od hlavnej cesty vlastne po bránu mestského športového areálu je vo vlastníctve majiteľa motelu, na ktorú, na túto cestu, na tú komunikáciu je vecné bremeno. My sme s tým vecným bremenom argumentovali, ten pán to neuznal, my sme to dali na súd. Súd sme vyhrali, o čom sme boli absolútne presvedčení. Nebolo pochyb, že to vecné bremeno tam musí platiť, len bohužiaľ ten čas, kým prešiel tie súdne spory, všetko, aj keď sme ho vyhrali, bohužiaľ tie eurofondy, tá výzva trvala už určité obdobie a už sme nemohli sa do tých eurofondov zapojiť. Čiže čakáme, či vyjde nejaká podobná výzva, ak vyjde, budeme veľmi radi, alebo určite sa do nej zapojíme. Už aj keby prišlo k nejakému tomu súdnemu sporu ohľadne cesty prístupovej, máme dohodu s mestom Žarnovica, že prístupová cesta nová od jednoty sa zrealizuje aj s pomocou našich nákladov, pretože vieme, že v rámci revitalizácie mestského športového areálu má mesto Žarnovica záujem otvoriť tú cestu a zrevitalizovať, dobudovať športový areál. Takže budeme sa na tom
určite radi podieľať a tak, aby sme mohli aj my oživiť našu myšlienku a dokončiť vlastne tú našu myšlienku a dobudovať ten areál. Tak, no a teda my už len nech sa vám to vydarí, ale skôr teda sa budeme a budeme sa chodiť pozerať práve na tie akcie, ktoré sú a budú tu realizované v tomto roku. My budeme veľmi radi, keď čím viac ľudí príde do našich priestorov, pretože je to budova, ktorá v Žarnovici je. Sú to priestory, ktoré nikde sa neodnesú, a čiže budeme veľmi radi. A ak sa ľudia náhodou dneska ešte rozhodli, komu dajú 2%, takže kľudne ich môžu dať na športový klub a môžu sami rozhodnúť, na čo ich máme použiť. Či na telesne postihnutých športovcov, či mládež, alebo či ich až ponecháme a budeme ich venovať až na tej akcii, ako je napríklad maratón, prípadne niečo iné.